Zachránia nás len vzťahy plné lásky, porozumenia. Nič iné. Ani peniaze, ani auta, ani mobily. Nič. A je len dobre, že Európska únia, nádherný gaš, to nádherný, ako také sviece. A je len dobre, že chráni Európska únia to, čo je dôležité, aj prejav slobodný, aby každý z nás mohol povedať, čo si myslí. A povedať treba aj stop podpore vojny. Vieme kde a vieme proti komu. Nič si so sebou nevezmeme a svedomie sa kúpiť nedá. Povedzme nahlas, čo si myslíme všetci, ktorí ešte zmýšľame a máme v srdci.